Takže čau, máme na random rozprávy z ďalšieho videa z Geometry Dash Meltdown. Dneska ideme na level Viking Arena a poďme na to. Zase to prejdem na 3 hviezdičky, lebo než to nepôjde. Tak tuč, mám ho. Tom. Popravde nepamätám, kde sú všetky tie mince. Som potom odomknul takéto mince na konci. Zober ten kľúč. Som tam neskočil, veríte. Som si... No, tam chcem skočiť. Ja ukážem vám, jak to vypadá. Túto čas som nenávidel. Preto si rokom, presne túto. Ja sa sústredíte na to, že či vás to naučne. Na prvý pokus. 2 na 2, to musím ešte raz dať. Opäť ten kľúč. Ja som taký noob. Kde je ďalšia kolena a to je tu na. Vidíte, bam a sem ešte áno a sem až je ten on, tak to bude mincu. A ja sa kľudne asi zabijem, lebo potrebujem všetky mince. Ja vám to strihnem. Bám, je to tam. Na prvý pokus dokonca. Aby toto video nebolo také krátke, lebo toto video má len... Haló? Že nechce otvoriť 2 minúty, tak si skúsime level Airborne Robots. Opravde pamätám, kde stojí, takže... Tu je jedna. Ja som nevedel 3. mincu, ale máme to za sebou. V ďalšom dieli zoberiem 3. mincu. Budete mať celé pred sebou, jak to lamím. Keď to popred to video všetko, späť like, odber. Mňa ešte nemá, ja s vami loším zatiaľ, ahojte. Aj ahoj.